Podľa novely vyhlášky o skládkovaní odpadov od 1. januára každá skládka musí najprv urobiť pred uložením ešte biologické triedenie. Samozrejme, to bude mať dopad aj na cenu za tonu takto uloženého odpadu od obyvateľov. Náš predpoklad a spolu s prevádzkovateľom skládky je kdesi okolo 77%, že sa môže zvýšiť poplatok za skládkovanie. Samozrejme, táto suma sa môže automaticky preniesť aj do peňaženiek občanov. Preto sa mesto Žarnovica rozhodlo urobiť analýzu odpadu od obyvateľov, čo všetko končí v komunálnom odpade. Vo štvrtok na mestskom podniku služieb aj za prítomnosti environmentálnej špecialistky zo spoločnosti Envipak urobili analýzu jednej plnej náhodne vybranej 1100-litrovej nádoby zo sídliska. Nasledovalo zdesenie. No, bola som veľmi nemilo prekvapená, lebo s takýmto množstvom alebo s takýmto pomerom tých odpadov, čo patria na skládku a nepatria, tak som sa ešte vlastne ani nestretla. Výsledky sú úplne alarmujúce a teda som z toho až zrožený. V 100% zaplnenosti tohto kontajnera, teda rovná, my sme to odvážili 81 kg toho odpadu tam bolo a z toho sme vlastne spravili rozbor, teda analýzu, kde vlastne 10 kg bolo plastov, kovu bolo 1,5 kg, papiera bolo 9 kg, sklo 11 kg, textil 8 kg, tetrapaku 3 kg, bioodpad 18 kg. Inak povedané, až 75% odpadkov tam nemalo čo v kontajneri hľadať a mesto, respektíve následne obyvatelia, mohli zaplatiť za tento kontajner len 25% zo sumy. A to už nehovoríme o ekologickom aspekte veci. Ak sa tieto materiály správne vytriedia, tak vieme ich recyklovať a ďalej využívať. Ak však skončia v takejto nádobe na komunálny odpad, tak sa dostanú už len na smetisko, na skládku odpadu. Ak si obyvatelia Žarnovice v najbližšej dobe nevstúpia do svedomia a separovaný odpad, za ktorý sa neplatí, bude naďalej končiť v komunálnom odpade, môžu sa od budúceho roku pripraviť na niekoľko desiatok percent zvýšenia poplatkov za komunálny odpad. Naša analýza nám odhalila pravdu o našom triedení a o tom, aký máme prístup k separovaniu odpadu. Nie je to obraz možno úplne všetkých ľudí alebo všetkých našich obyvateľov. Verím tomu, že veľa z nás má aj lepší prístup, ako dokázala nám táto analýza. A bol by som rád, keby sme sa v tomto zlepšovali a máme sa kam posúvať.